Poznám, viem, o čom hovorím. A preto tak moja komunikácia je, aká je a je iná a je prísna. To som ja. Vyvieranie z jadra vlastnej osobnosti. Tá stará už dávno zomrela. Staré sny o 3D ilúzii rodiny a pokračovaní rodu sú dávno preč. Keď som pochopila, čo tá pravá rodina znamená. Vyputovanie vlastného tela a fungovanie v slobody ako večného dieťaťa. A tvorba potomstva je úplne o inom. Nie v mixovaní telesných tekutín, ale očistení svojej DNA a potomstvo bude zdravé, nepoškodené. Takisto aj očkovaniami. Kde mi srdce krváca, keď tie deti chúďatka vidím ako následok ľudskej padlej tvorby. Áno, tak toto je. Kde to medicínsky samozrejme je zakázané, aby bolo dokázané. Lebo to nie je vyhovujúce. Aby vám niekto šplechol hlavne pravdu do tváre. Telá plné parazitov, konzumácia mäsa a tak ďalej. Áno, to mäso sa nemá konzumovať. A ja som si myslela vtedy, že sa to dá preklenúť, no nedalo sa, lebo telo ho prestalo tolerovať. Zelenina, ovocie, vegánske niektoré výrobky a postupom času stále menej toho a viacej ovocia, šťav, vody. Prirodzená náhrada všetkých minerálov do tela. Zelenej zeleniny, šalátov, chlorofil, spirulina, chlorela, keď sa čistí krv, kyselina listová, áno. Ale nie tie nábojové a nárazové doplňania železom, keď to je naozaj ťažký kov. Krv sa mení na magenta červenú až do fialkova. A to je to normálne. Dokázané novozemšťanmi, ale nikto vám to nepovie. To je to. A časom už ani ja nebudem hovoriť. Prečo? Aby to bolo dehonestované? Nie vážené si? Je to síce moja morálna povinnosť, ako mi to galaktická rodina povedala, zdieľať, ale prečo by som musela? Nemusím. Vo všetkom je úcta, vo všetkom je rešpekt a verte tomu, že to nie je vôbec prechádzka ružovou záhradou pre nikoho. Mnohé duše, mnohí ľudia si prechádzajú obrovským peklom a zdravotnými problémami, aby sa naštartovalo to srdce a transmutačno-transformačný proces celkovo. Cez obrovské utrpenie, emocionálnu bolesť, to je to psychično. Veľké utrpenie, pláč, nepochopenie. Nikto nepovedal, že to bude jednoduché. Bohužiaľ, tak to je vždy. Nemám rada slovo hra, ale hovoria, že je to hra. Cez narodenie sa z matky. Bez toho, aby sa ako duša, hotová bytosť materializovala, lebo je aj toto možné. Je to voľba, vývojová voľba. A stále mám v sebe taký vnútorný pocit, že Bože môj, zase. Bože, zase. Tak nejako. Ale ako to zvládnuť? Často chodím do prírody teraz. Je to nádherný pocit byť vonku.
Práca s anderami je ako do života budič. A mačičky, obnovenie vzťahu s mačkami a pochopenie, kto sú vlastne tie bytosti. A nie je to len, že obyčajné zvieratá. Každé jedno zviera je láskou. A odrazom toho, ako vy to chápete a vnímate. Rastliny takisto. Počuli ste už niekedy o tom, že v minulosti stromy využívali ľudia na informačné prenosy, keď neexistovali telefóny a mobilné telefóny? Cez myšlienkový prenos? Jeho koruna stromu je ako anténa? A stromy a lesy sa veselo vyrubujú? Úcta voči starším? Aká múdrosť je v takom storočnom strome? Si poviete obyčajný strom? No vôbec nie. Napríklad. Nič nie, samozrejme, a ani my. Úcta ku každému kamienku, k molekuli vzduchu, k molekuli vody. Tak. Príroda je láska. My sme sa zrodili pre lásku, ale presiahnutím reptiliánskeho mozgu. V rámci vývojového štádia, vývojovej línie, ktorý nám bol daný na jeho zjednotenie s vyššou myslou. K tomu smerujeme. To je naša úloha. Buď múdry ako had, ale čistý ako holubica, lenže tie pečené holuby nikomu hotové z neba nespadnú. A predpokladám, že keď sa nie je mäso, tak toho pečeného holuba by ste hádam nezjedli. Radšej pránu. Alebo to DMT, čo sa bude v mysli budúcnosti tvoriť u každého. V hlavách. Prirodzene. Žiadne omamné látky. Každého úloha je očistiť sa od vlastných rodových línií, len to tvrdohlavosť toho pochopenia je úmorná. A ja presne nie som taká bytosť, ktorá rada všetko dokola opakuje. Sú veci, ktoré sa povedia len raz. A nájdi si, hľadaj. Nie tiež nikto nič hotové na striebornom podnose nedoniesol. Ani na zlatom. Práve naopak. Dostala som poriadne facky. Od života aj v rámci lásky. A to je tá najväčšia bolesť. A straty najbližších. Preto krásny čas prechodov, seba uvedomení, seba poznania, spoznania vlastného démona a vlastného aniela. Zjednotiť to a žiť to v láske a miery, v harmonii, v úcte, v súcite, v pokore, v rešpekte, miery. A uvedomte si, všetko, čo počujete v rámci politických scén, v rámci riadenia, v rámci uchopenej hmoty, je to ilúzia a klamstvo. Vždy je všetko len a o vašom tele, energotele, nie o hmotnom tele. Najprv je energia, potom je hmota. Najprv je duša, potom je telo. Nie naopak. Najprv je srdce, najprv je vnútro, najprv je duša, potom je forma a potom všetko ostatné. Nie naopak. Znútra von, áno. Ako vnútri, tak vonku. Ako hore, tak dole. Ako hore, tak dole.
Ako dole, tak hore, ako hore, tak dole. Tak, ako vnútri, tak vonku. Vonkajšok je odrazom vnútra a mysle. Vždy. Záleží, či je to tvorené z nevedomia alebo uvedomenia. Sebauvedomenie a postupné zvedomnievanie alebo úplné nevedomie, a v tom je ten veľký rozdiel. Najprv je strom života a to je ja som, a potom je kvet života, my sme. Tak, krásny čas jednotkového ohnivého roka. Koreňov, jadra planéty, spomienok na samých seba v Akáši spolu so mnou vám prajem a rozkvitnutie do veľkej nádhery a veľkej lásky vám prajem. Takej lásky, ktorá tu ešte ani nebola doteraz. S láskou a svetlom. V mene najvyššej Božej lásky, harmónie, hojnosti, blaženosti, úcty, rešpektu, pokory, radosti, šťastia a mieru. S láskou a svetlom. M.